Pani Kolár, hlasovka z väzby číslo jubilejná 10. Priatelia Kretinky, dnes je streda 13. augusta 2025. Túto hlasovku som nazval Šlendria na Najvyššom súde Slovenskej republiky a smerácké paradoxy. Ako vždy, iba sa chcem slušne spýtať na niečo, čo som odpozoroval a týka sa to bytostne a mňa najviac, pretože ja tu sedím vo väzbe. Včera som prijal vo väzbe list doručený od Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, v ktorom stálo ďalšie zamietnutie mojej ostatnej žiadosti, veľmi kvalifikovane napísanej v zastúpení doktora Lindnera. Onehdá som pozeral vyjadrenie pána premiéra Roberta Fica, v ktorom vyslovil moju obľúbenú frázu: kto robí, robí aj chyby. A áno, smeráci, a tým teraz myslím štvrtú smeráckú vládu, naozaj robia veľa, uvedomujem si to, a robia aj chyby. To je úplne prirodzené. Odbehnem. Po preštudovaní včerajšieho zamietnutia mojej žiadosti v pošte z Najvyššieho súdu Slovenskej republiky po konzultácii s doktorom Lindnerom sme prišli na dve závažné skutočnosti. Číslo 1. Kompletne celé odôvodnenie Najvyššieho súdu bolo identické s tým, ktoré som pred časom obdržal z EŠTS, zo špecializovaného trestného súdu v Pezinku. Čiže dovolím si otázku. To sa Najvyšší súd Slovenskej republiky ani len neobťažoval preskúmať moju žiadosť a len nahúvata skopíroval prácu súdu nižšej inštancie? Číslo 2. A dokonca čítam žiadosť, študujem a zrazu zistujem, že jeden odstavec proste skončí v strede vety a proste ďalej nič. Normálka, len ten, čo to skopíroval, tak to na drzovku skopíroval od EŠTS a ešte to aj tak odflakol, že sa ani len neobťažoval to skopírovať celé. A toto je súd, ktorý mňa tu zobral do väzby do Justičného palácu. Toto je ten istý Senát. Vrátim sa ku slovám premiéra Fica. To o tých chybách. Čiže moja hypotetická otázka. Tá vládnúca strana, ktorej premiér často kritizuje rozhodnutia rôznych súdov, čo veľmi oceňujem, tá vládnúca strana, ktorej minister obrany Robert Kaliňák tak ostro vystúpil proti môjmu väzobnému stíhaniu, čo veľmi oceňujem, tak minister tejto vládnúcej strany, teda presnejšie minister spravodlivosti Boris Susko, sa ani len nemení vyjadriť ku tomu, čo sa deje na Najvyššom súde Slovenskej republiky. Teraz sa určite niektorí z vás dobre pobavili a pomysleli si, že bombic moment. A prečo by mal? No, lebo som prvý občan Slovenskej republiky, ktorý je väzobne stíhaný, zacitujem, moje statusy boli neslušné. Za druhé, väzba mi bola neodôvodnene a svojvoľne predĺžená na neurčito. Za tretie, Najvyšší súd Slovenskej republiky sa neobťažoval ani len uviesť svoju vlastnú argumentáciu. Namiesto toho proste nahúvata vyrval časť argumentácie od EŠTS a nalepil to aj do listu. Čiže pán Fico, pán Kaliňák, pán Susko, ako občan a volič sa slušne pýtam, či je toto podľa vás v poriadku. Pre smeráckých ultras, ktorí teraz budú škriekať, že ja občan si dovolujem nejakú otázku na súčasnú vládu, tak prosím vás, ak ste boli ticho pred voľbami, tak v tom pokračujte a teraz. Ja chápem, že momentálne máte dôležitejšie problémy, ako napríklad nenaštvať sionistický štát Izrael počas upratovania ich štvornásobnej vraždy novinárov z Al Jazeera, ale sú to aj slovenskí obyvatelia,